Dobrý deň. Jedna z najčastejších otázok, na ktorú narážam u našich zákazníkov, je téma delegovania. Komu delegovať, ako delegovať a na čo pozor, aby to malo šancu na úspech. Nie náhodou je táto téma tak horúca, pretože nesprávne delegovanie stojí veľké peniaze a o čo vyšší post nie je dobre delegovaný, o to viac to bude stáť. Ak vás táto téma zaujíma, prídite k nám na konferenciu nadúpanú praktickými radami a informáciami, na ktorej okrem iného vystúpi aj Mirek Jakubec, ktorý dobudoval svoju firmu na európskeho hráča, alebo Otto Ilgner, ktorý po odovzdaní výrobného závodu v Čechách dnes riadi medzinárodné tímy. Konferencia bude jednodňová, 20.11. Ak máte chuť naozaj na efektívnu, rýchlu infúziu do žil v oblasti delegovania, pridajte sa k nám. Tešíme sa na vás.